Duševná hygiena je základom prevencie duševných chorôb a porúch. Ide o predchádzanie maladaptácií, čo je forma nesprávneho a narušeného prispôsobovania sa vonkajšiemu prostrediu. Táto maladaptácia sa prejavuje zmenami v duševných procesoch a správaní, pričom zasahuje celú osobnosť. Neurotické spôsoby myslenia sú bežné, napríklad keď si myslíme, že je katastrofálne, ak veci nejdú podľa našich predstáv. Zmysel pre povinnosť je kľúčový. Naučí nás brať povinnosti ako niečo, čo je dané, čo treba jednoducho plniť a splniť. Bez tejto disciplíny sa život stáva chaotickým a nevyrovnaným. Umenie byť pokojným spočíva v schopnosti uvoľniť sa a dopriať si malé prestávky medzi činnosťami. Naučiť sa odložiť drobné starosti na časovú filtráciu. Ide o to zo zložitého spraviť jednoduché, z jednoduchého bežné a z bežného príjemné. Dobré medziľudské vzťahy máme vo svojich rukách. Je potrebné dávať druhým pocítiť obyčajnú ľudskú úctu, ukázať im, že sú pre nás dôležití, že si ich vážime a máme ich radi. Tieto vzťahy sú základom pre duševné zdravie a vyrovnanosť. Psychohygiena je kľúčom k duševnej rovnováhe a zdravému prispôsobovaniu sa. Dôležitým aspektom je vedomie, že naše správanie a návyky majú priamy dopad aj na tých, ktorí sú nám najbližší, naše deti, vychovávame celým svojim správaním, každým gestom, starostlivosťou o dieťa i jej nedostatkom, prívetivosť a častý rečový kontakt, ktorý je dôležitý už od najrannejšieho veku, pretože dláždi cestu k rozvoju mozgových funkcií. Mravné črty charakteru sa formujú prostredníctvom pestovania mravných návykov a postojov, kde príklad hrá najdôležitejšiu úlohu. Psychohygiena je kľúčom k duševnému zdraviu a kvalita nášho života závisí od toho, ako vedome ju pestujeme a udržiavame. Zároveň hrá zásadnú úlohu vo výchove, kde naším správaním a príkladom formujeme charakter ďalších generácií.